Príjemný dobrý deň, priatelia. V týchto dňoch preberám agendu Ministerstva životného prostredia. Myslím si, že bude o čom rozprávať v najbližších dňoch. Myslím si, že viaceré masky padnú, ale dnes jednou z priorít pre mňa je, aby na Slovensku sa nielen rozvíjala príroda, ale aby sa rozvíjala aj zamestnanosť. A práve preto som dnes prijal predstaviteľa spoločnosti Slovalco, ktorý ma informoval o troch možných zámeroch rozvoja výroby opäť v Žiari nad Hronom. Informoval ma o tom, že spoločnosť Slovalco má na stole reálne investičné plány, ktoré by umožnili naštartovať výrobu dokonca s vyššou pridanou hodnotou. A v tejto veci som ubezpečil všetkých investorov, že Ministerstvo životného prostredia pod môjim vedením bude na jednej strane veľmi prísne vyžadovať rešpektovanie všetkých noriem, ktoré Európska únia vyžaduje, ale nebudeme viac na Slovensku robiť to, čo bol taký trend za tých mimovládok a aktivizmu, že na Slovensku platili oveľa prísnejšie normy, ako bol štandard Európskej únie podľa smerníc. Takže toto je môj jasný odkaz. Ministerstvo životného prostredia bude chrániť prírodu, ale nebudeme sa pozerať na človeka ako na niečo, čo je pre prírodu najväčšou hrozbou. Človek je súčasť prírody a áno, k životu človeka patrí aj zamestnanosť, patrí aj to, že za pracou sa musí niekam dopraviť, patrí aj to, že človek má nejaké spoločenské požiadavky na priestor, v ktorom žije. Takže v najbližších dňoch budem postupne, mám taký cieľ, týždeň po týždni informovať o veciach, ktoré na ministerstve robíme, aké máme zámery. Zajtra budeme mať tlačovú konferenciu, ale dnešný môj odkaz všetkým investorom: Ministerstvo životného prostredia bude otvorené akejkoľvek normálnej spolupráci, pretože zamestnanosť, ekonomický výkon a tak ďalej sú neodmysliteľnou súčasťou normálnej modernej spoločnosti a práve tie štáty, ktoré majú silný investičný potenciál ako Rakúsko, ako Švajčiarsko, ako Nemecko, tak zároveň majú aj najvyššiu mieru ochrany životného prostredia. Práve chudobné štáty drancujú najviac životné prostredie. Takže myslím si, že toto je cesta aj pre Slovensko. Pekný deň.